Dnes si spolu na mobilný predstavíme prvý transparentný, teda priehľadný mobilný telefón, ktorým je LG G900, známy tiež pod označením Crystal. Tento mobilný telefón v sebe ukrýva širokú škálu multimediálnych funkcií a obohatený aj veľmi štýlový prvok, ktorým je práve vysúvacia klávesnica, ktorá je úplne priehľadná. Poďme sa ale najskôr pozrieť na jeho konštrukciu. Nosným konštrukčným materiálom je plast, no nájdeme tu aj niekoľko kovových prvkov, ako je napríklad tento kovový rám, ktorý spája oba diely pohromade. Na pravej strane nájdeme dvojité tlačidlo pre ovládanie hlasitosti a dvojpolovú spúšť fotoaparátu. Ten sa ukrýva pod zadným krytom, teda je dobre chránený, no pri fotení je nutné telefón vysunúť. LG Crystal disponuje širokouhlým multidotykovým displejom s uhlopriečkou 3 palcov. Z multimediálnych funkcií musíme spomenúť 8-megapixelový fotoaparát s automatickým zaostrovaním a LED diodou, či napríklad vysielač FM vln. Pochváliť tiež treba prítomnosť rýchlych dátových prenosov až do rýchlosti 7,2 Mbit za sekundu, či napríklad Wi-Fi pripojenie. Integrovaného GPS sme sa žiaľ nedočkali. Najväčším lákadlom LG Crystal však naďalej ostáva priehľadná klávesnica, ktorá slúži zároveň ako touchpad. Pomocou nej teda môžeme ovládať celý telefón, pohybovať sa na webe alebo písať SMS správy.